Takže čaute ľudia, dneska začíname otvorením jedného megaboxu, čo je za free. Dúfam, že si ho zobrali. Seka sa mi to. 4. A nič tu nemáme. Takže to je na nič. Na hlavnom účte mi padla legendárka, padol mi srč a ja som bol taký happy. Na týmto nemám šťastie. Dlho nevyšlo video, lebo mal som tu návštevu a robili sme obývačku. Vyzvihneme si toto a môžeme ísť na všetko. Keby sa niekto pýtal, že prečo si nerobím tie tokeny nerobím kvôli tomu, lebo stále hrám iba na hlavnom účte, kde tie tokeny berem a na týmto nie, aj keď tu jediný môžem natáčať. Tu je hneď Mandy a Čestka, tak Mandy dáme dole. A Mandy je... Sú tu boti, tak podáme toto. Rýchlo. Mne sa seká. Mne sa to hrozne seká. Pozor. Sa to hrozne z nejakého dôvodu seká. To už máme všetko zapojené. My sme robili elektriku, takže nám tu nič nešlo a potom to išlo. Dúfam, že to teraz pôjde. Ideme. Nie. Nemám. Nie je to vlastne. Nemôžem hrať. Dobre, tak toto video musím skončiť, lebo jednou nemôžem hrať pomaly. Niekedy na budúce točím ďalšie. Čaute, dávajte odber a like.